Nové vedenie, ktoré od dnešného dňa prevzal skúsený záchranár plukovník Adrián Mivkovič, je zárukou nového elánu. Som presvedčený, že hasičský a záchranný zbor bude v dobrých rukách. Novovymenovaný riaditeľ hasičského a záchranného zboru má moju plnú dôveru. Prácu hasičov považujem za celoživotnú službu, ktorá si vyžaduje veľkú obetu, odhodlanie a entuziazmus. Príslušníci zboru pri práci často riskujú svoje životy, preto je dôležité, aby aj oni vnímali, že sú súčasťou tímu, na ktorý sa môžu spoľahnúť a tak spoločne vedeli zvládať nástrahy vyčíňania prírody či udalosti, ktorými sme skúšaní. Verím, že pán Mivkovič spolu s celým vedením Ministerstva vnútra Slovenskej republiky prispeje svojou odbornosťou a osobnosťou k zlepšeniu podmienok v hasičskom a záchrannom zbore. Pomôže nám vyriešiť mnohé úlohy a nastaviť procesy, ktoré nás nevyhnutne čakajú. Verím tiež, že sa nám podarí obnoviť aj spoluprácu s dobrovoľnou požiarnou ochranou Slovenskej republiky a hasičskými jednotkami DHZO a DHZM a že tieto zmeny ocenia nielen príslušníci hasičského a záchranného zboru, ale v konečnom dôsledku celé Slovensko. Prajem pánovi Mivkovičovi aj touto cestou ešte raz veľa zdravia a odhodlania pri naplňaní všetkých vízií, ktoré sme si dnes nastavili.